Ináč to my sme urobili. No to ten, čo sme to rozhodili, lebo toto máš od toho. No však ja viem to ako Aby kamera ma chýbala, to tu ne. Čo? Ideš aj ty? Ja som dala do potoku. No, a ja musím skáčať. Dobre, to je rozkazané. Prvá zostava, idete na dom. Ja chcem... Marek! Máš, že si po potoku? No, dobre, tak sa chvíli, Ja som tam Nie, to som ešte predtým lepší. Ideme chápi. Mám mi to veľmi dobrý deň. Štyria. Toto mám rád, Henko. To, Henko. No, vidíte, keď išiel Marci, taká hali. Kokos. To je malinká vodička. Áno, prvý Danko. Nechodíte, Mária. A moju palicu nedaj za Mária. Mária má ísť prvá. Čo, neprvá? A čo? Dajte ten spaliť, Marco. Dajte druhú. Ale početku. Nemám to daj dole, lebo to je. Ideme čaj, ja. Počkaj, ja vím. Ale všetci, čo sa bude? Ale my ťa ho pôjdeme. Ale pôjde. Dá to to odrazí. Dano vás vyjebe nás. Ale ne, dále, keď máš ako... Dano, keď nás Môžeš, alebo to si akože kamerujem. No čo si to robí? Teraz ich prevláš. Teraz debil, tak... To koľko nenadávaj. No máme... Poneste ho šťastí. Ono vás to všetkých nezobere. Veď po zemi pôjdete, vy hovada. No, už ide to, Marek, poď. Marek. Kokos. Tu nemôžeme ísť, jaký kokos. To nemôže ísť. Tak vystupte niekto, ne? Ale my poďme preč. Ale veď to sa pohni. Tak Jakub, pôjdeš. Kuko, vyskač si a hotovo. To sa pohni, to najvíce. Ale hej tam to ani tam neprejdeme. Dobre. A tam neprejdeme, ako? Tam neprejdeme zase. Marcel, poď ven. Nejaký ťažší. Je vás moc veľa. Hej, Kuko, alebo ty čo ešte nechci vyskočiť ja? 4, a tak aj teda dole. Traja, veď traja. Už ideme. Hej, tak chodte. My pôjdeme s Marekom na tú stranu. Palici, ty kokos. Marka, rýchlo, palici, rýchlo. Kúsaj! Daj mi rýchlo, ty debile. Natalia, poďaj, ty. Ja skápem. Traja. Debilo, dobrý debilo. Martin, debilo. Maľa. Pôjdeme na Ne? Míša, choďte vy traja a potom my pôjdeme. Pozor, kamera. Zase prekosa sa, hej. Daj, košak, poď auto! A ideme do píne. Hej, to sa kamerou. Pozri. Dáva ti všetci brati. Poď do píne. Počkaj. Dej to, na to. Hej, páde. Kurva, niektoré ide máš. Ty to. Obidve pozreli. Manu. Dano, daj im turbo, daj turbo. Daj turbo! Dano! Nemôžem. No teraz